teda musím povedať, musím teda povedať, že Ďuri je strašne dobrý chlapec, férový človek. Súhlasím. Už mi raz je dosť? Už mi raz ja klamem? Lebo Ďuri ho poznám dlhé roky, snáď 15 rokov. A vždy, keď sa stretneme, tak nikdy sme sa nebavili o politike. A takmer nikdy sme sa nebavili o hokeji. Naše práce sme vynechávali a napriek tomu sme si mali vždy čo povedať. A Ďuri je dobrý chalan. Ja sa stretávam, keď chodí aj s tým svojim synom na nejaké výlety, tak sa vždy zastaví pri mne pri zvolení a kecáme a tak. Máme nejaké spoločné záľuby, ako je golf a cigary. Takže ja držím Ďuri v palce, dúfam, že sa mu zadarí a podarí. Ja veľce súhlasím tuto s pánom kolegom od ľadu, že Ďuro nikdy nemontuje tú politiku do toho kamarátstva, to je na ňom absolútne úžasné. Ďuri náš. Je náš.